Top. Už jak víte, poslední dobou jeli jsme vždycky Clash. Clash je samozřejmě pro nás nejvíc. V pondělí už bude tiskovka další, takže na to se těšíme. Ale teď poslední 2 turnaje jsme se docela začali věnovat Fight Night Challenge, protože tam začínají být fakt zajímavý zápasy a docela mě to začíná bavit. A i to, že sice nemám rád prostě toho Flex Kinga, tak se mu nedá upřít, že to prostě dělá dobře a dělá tu sledovanost tam asi si myslím, že klidně fakt největší. Určitě to bude top 5 v tom Fight Nightu. A dneska tady máme face off mezi Flex Kingem, Vybavenkem, ale nevím, ani to tady není v názvu, ale to jsme se koukali, tak by tam měla být s nima ty holky z minulý řady Růže pro nevěstu. Jak jsme koukali tady na ten úryvek, tak ta jedna, jak dělá to od jak to ta jedna na ní práskla, ta, co bovala na těch schodech a říkala, že že to je umělecký, že je umělkyně, že to tam dělá jako umělecký fotky a pak někdo vytáhl tam na ní, že tam má prostě video, kde prostě si vlezla v garážích na schody, nebo kde ona tam bude prostě na schodech. Top. A proti ní ta Azra, to je taková, no, to uvidíte. To je taková holka taky z Růže. Já to nemám nakoukaný, já jsem minulou řadu nekoukal, až teď jsem začal sledovat Růži pro nevěstu, takže až teď se dovzdělávám a až dokoukám tuhle sérii, tak se kouknu na tu minulou, protože to, co jsem viděl, ty upoutávky pak, jak měli tu debatu v tom studiu, když to celý skončilo, tak tam je fakt obrovský hroty, doufám, že to bude i tady, ale na zápas, který se tam nejvíc těším, tak je ten Děkýš s tím White Gypsy. To si myslím, že bude světový zápas. Ale tohle je čistě o treštolku a o bizáru, takže to chceme vidět my. Cítim sa akože skvelé, príprava ide veľmi dobre. Takže nervozitu, aby som to úplne nenazvala, ale akože blíži sa to, ako je to určite nejaký tlak, ale teším sa určite na zápas veľmi. A ešte mám mesiac na prípravu a myslím si, že do mesiaca budem nezastaviteľná. Kámo, tyhle trička mi přijou extrémně trapný, vole, nosit. To se nedokážu představit, že si to vezmeš na sebe. My ex is my highest fan. Ja som dneska, Myši, teba videl, som ti hneď povedal na tú váhu, že troška si išla asi dole. Išla som dosť dole. Never to odo mňa zle, nie, že predtým by si nebola chudá, ale je vidieť, že troška chudá. Hej, a musím povedať, že mi to veľmi svedčí ináč. Asi tak bude aj potom. Budem sa snažiť si udržiavať. Budem sa určite snažiť si udržiavať tú... No, jako to triko musíte uznat, že to zajebala. Kam fakt si to nedokážu představit, jako... Jestli tohle je tvoje ex, tak z toho musíš mít radost jako svině, protože to je podle mě větší známka toho, že ona na tebe víc myslí, než ty na ní. Tohle jako si vzít moje bejvalka takovýhle tričko na sebe, tak se asi pochčí usmíchy a asi to repoustnu. Svoju formu terajšiu, lebo sa ja lepšie cítim, ako som povedala, nepijem. Dala som si jedno pivko. Lepšie cítim, ako som povedala, nepijem. Dala som si jedno pivko. Lepšie cítim, ako som povedala, nepijem. Dala som si jedno pivko. Nepijem, nefajčím a snažím sa fakt tú životosprávu si udržiavať, nechodím nikam von, nechodím sa rozbíjať po nociach, čiže snažím sa robiť všetko preto, aby to je bolo základ, fajn. kámo. Miška, ty si vlastne hovorila, že budeš zápasiť dovtedy, kým nezvíťazíš. Je toto pre teba teda posledný To zápas je na teba? základ, kámo. No, ak zvíťazím, budem samozrejme na seba úplne pyšná a teda určite to nie je posledný zápas, aj keď zvíťazím, by som chcela ďalej zápasiť. A Azra, keby si nám mohla priblížiť, že ako teraz často trénuješ oproti tomu, čo si naposledy mala a zápasu, takže ako ide príprava? Tak môj posledný zápas, ja som mala že mesiac na prípravu a vtedy sme mali aj dvojfázové tréningy. Ale už měla zápas? Takže vtedy som fakt, že makala podľa mňa extrémne, lebo fakt som mala krátky čas na prípravu. Ale tak... Víte, sleduje toto někdo víc a fakt jako matně takhle jenom a ten poslední gala večer jsme docela sledovali, jak jsem to moc nesledoval. To měla už v tom Fight Night Challenge nebo měla někde jinde? Pivko je základ, kámo, to je základ všeho, ale to je stavební kámen tréninku celého. Teraz chodím tak niekedy 6-krát, niekedy 5-krát do týždňa cvičiť a naozaj podľa mňa tá príprava mi dáva dosť zabrať a fakt dávam do toho extrémne veľa a verím v to, že sa mi to vráti to, koľko do toho dávam. A v čom je to iné oproti poslednej príprave? Tak hlavne tá dĺžka prípravy je dlhšia, takže za to som určite rada, že mám viac času a dá sa tam veľa vecí zlepšiť vzhľadom na to, že mám veľa času, takže Tesko, kámo, ty jsi zkušenej a vyhrála?
S kým šla? Tesco, informace. Ale tohle bych čekal spíš, že bude vědět Kobra, kámo, než ty. By som povedala. Ale tak príprava je vždycky masaker, takže to je jedno, no. Dievčatá, mňa zaujala jedna vec, pri tom, ako som si vás troška študoval a ten váš vzťah. Vy ste že vraj plánovali nejaký fejkový vzťah? O čom to bolo? Že ste sa nejak bavili o tom, že Áno, niečo bolo to dáte tak, bolo to tesne po rúži, kedy vlastne sme my dve boli ešte v kontakte, kedy si ma Azra ešte nezablokovala na Instagrame, na sociálnych sieťach. Bolo to dohodnuté tak, že teda z rúže nevidú len Bachelor a rúža, Chceli sme si ale teda, že my dve budeme mať si proste z toho urobiť srandu, hej. Prostě si chtějí vylízat pekač navzájem, taky na tom nevidím špatnýho. Tohle je, jak jsem říkal, jako, že holky nedávají na to, že když kluk vojede hodně holek, tak je jako pro všechny frajer, když holka vojede hodně chlapů nebo vyspí se s hodně chlapama, tak je děvka. To je sice pravda, prostě v tomhle máme výhodu, ale oni mají zase výhodu v tom, že se můžou vylízat s kámoškou a všichni to berou v pohodě a je to pro ně sexy, víš to. Zkus ty přehulit v kámoše. Zkus, ať ti tvůj nejlepší kámoš dá hlavu, jak se na to ostatní budou koukat. Asi ne dobře. Nebo líbat se s ním. Oni tohle můžou, kámo. Vyhrála, jo? Ty vole, takže má 1-0 a tady schodařka má 0-1. OK. Ty vole, ale kámo, ty po sebe půjdou, ty mi přijde, že, jakože to je fakt takový ten nefalšovaný beef a že tam, kdyby neměli ještě, že jim dávají boxerský rukavice, že tyhle holky dávají do boxu, že nedávají do MMA, protože ty by si vyškrábali oči inak. Takto pre verejnosť. Ale potom som si Mišku zablokovala vzhľadom na to, že sa mi vôbec nejaké veci na ne nepáčili, akože také osobnosti. Myslím si, že každý človek má právo si vyberať, akých ľudí chce mať okolo seba a proste som to iba tak prehodnotila. Správne. Náš vzťah. Hezky, tak by som povedala. Asi iba toľko. Ale vyslovene, že by som že nejakým spôsobom nenávidela alebo niečo také, tak to vôbec. Tak to kurva, ja myslím, že to je tam je v veľmi tom. silné slovo na to, aby som niekoho nenávidela. Bolo tam veľa, že si vymýšľaš, ale klameš, alebo To možno som chtěl. zavádzaš. V čom no? To by aj mňa zaujímalo, že ja si vymýšľam, tak? Tak ja, že si vymýšľam. Nie, to bolo opačne, to ona povedala, že ja zavádzam a klamem. OK. Takže Tak To poďme bolo si to mierené tak na to, doklamej. keď si povedala, že ja mám úmysel. Jediná taktika, ktorú ja mám, vymyslel, Zlatko, že to si ty ísť po povedala. prstiach. Si normálna, si to videla, čítala si to vôbec ty to, čo povedala, že si budem furt kryť určite viac. Ale ja prsia. toto je presne to, že ty si proste nechápavý človek, tebe všetko polopaticky som treba nechápavý vysvetliť. človek, tak mi to môžem ti to vysvetli, vysvetliť, keď teda, keď som tu veľmi sedíme z očí v nechápavá. oči. Ja som sa len vyjadrila, že ja, keby mám tak vynovené telo, ako máš ty po novom, tak si to automaticky kryjem. A prvá vec, nešla by som tak skoro do zápasu a druhá vec, ty podvedome môžeš hovoriť, že nie, budeš si kryť tie svoje partie, aby si náhodou nejako neuškodila. Budem si kryť určite Toto všetko. bola moja myšlienka. OK, chápem. Zrazu to chápeš. Budem si kryť určite všetko, nie len Tak som prsia, rada, že si aj to tvár, vysvetlila. aj všetko. Takže iba toľko. To ti odporúčam. A je tebe. Zlatko, Dobre, držím palce. presmeroval by som troška na chalanov, nech to nezadriemu. Ondro, ty si mal nejaké v poslednej dobe zdravotné komplikácie, tuším, že som niečo zasiel na internete. Ako si na tom teraz? Je to lepšie? Lebo si aj taký pochodnutý, tak daj niečo. A neviem úplne presne, aké myslíš zdravotné komplikácie, pretože som podľa mňa nemal žiadne. A máš celý život. Celý život, no, a to hlava, to sa neráta. Či už si Nie. OK. A nie, podľa mňa som nemal nič vážne, ja neviem, že ak som bol chorý, tak to asi bol každý v tom období, mesiac dozadu. Hej, Azra, to bolo také nejaké chrypkové obdobie, ale normálne som nemal nič. Ja som makal, driapal. OK, vidím, že si veľa zhodil, ako sa teraz cítiš, ako vlastne ide všetko. Cítim sa ako môj super, ako feťak. A cítim sa asi nejak tak, ale nie, už je to dobre, už mám 83 kg, teraz už naberám len jebe. silu, alebo možno v podstate trénujem s tou mojou váhou. Čiže aby som sa nejak na to naučil, lebo som to dlho nemal. Jak sedí, jak retard. Som to dlho nemal. Inak zasímajte jeho ksicht. On vraví o retardovi. Inak, sorry, počkaj. To mi povie človek, jak ty. Môžem inak. To vyzerá jak Ježiš. Keďže mám super mentálne jednoduchšieho, som si zobral šolavikára. A ty si profesor. Pre prvý stupeň, hej. Môj malý to už vie, čiže som v podstate na vysokej škole. Musel som si to od neho vypýtať, lebo v podstate vravím, že mám nejakého supera kamaráta, ktorý Alebo sadí si do nevie čítať. Jaký pes, takovej pán, hele, brzdí chlape, jo, já si chci kupovat taky pejska, jo, takže, no, máš štěstí. Kámo, tohle je totálně hulící pes. Tenhle pes byl vytvořen kvůli tomu, aby si slehnul do postele zhulenej a on přišel za tebou a chilloval s tebou prostě a koukal na film.
A to je taky kvalitní zvířátko. A je mentálne zaostalý, Ukludni sa. Mentálne Sadni si zaostalý. normálne, brácho. Vravím, že by sa mohol by sa dovzdelať, mohol by sa dovzdelať v rámci takýchto vecí, písaní, čítaní. Toto si mesiac pripravoval? Drž písky, dobre, ideme. Mesiac si pripravoval. Ja ty si sa koľko pripravoval, ty kokos? Áno, však to si ty. Áno, presne. To si ťa ty. všetci volajú, ty si čivava. Zrazu si teraz ukecaný, doteraz si držal celý čas, naučil sa si to, mesiac si sa učil nejakú kokotinu, dáš slabikár. Nechaj ma dohovoriť, ty dement. Toto je tvoj štýl, ty kokot pošťatý. Je. Máš slabikár, jasné, mám, máš ďakujem. slabikár, nauč sa, prosím ťa, dobre? Naučím. To nemá Akože koule, sklameň ťa, kurva. tie tvoje výrazy, Akože more, sklameň ťa. divona, čajočka, vím, čo myslíš, no nikto nevie, čo myslíš. Takže to tam není, to tam nenájdeš. Ty máš najlepšie videá. Sú tam komplikovanejšie Ty máš výrazy. najlepšie videá. Sú tam komplikovanejšie výrazy. máš najlepšie videá. Áno, to som si urobil kvôli tebe, pretože ty si ma minulý s Jovinečkom. Lebo si S Jovinečkom, tým zastaný kokot. Si minulý s Jovinečkom. Lebo si bisexuál, preto si Bisexuál, no. Počujem, ty si robil čo base? Kokot, si furt homosexuál, neviem čo, teploš. Jasné. Ty si čo robil, to piči, fajčo banány tam. Dobre si sa naučil. Mesiac si toto Koľko pripravoval. niekoľký kamarátov v base, Daj. kokot, a takto sa nevyjadrujú, kokot. Po 11 rokoch. Daj ešte niečo. Po pol roku som čo robil, prosím ťa, zmýval. To, čo si pripravil, sa celé vymine za chvíľu. Daj ešte vyťahni niečo. Šlabikár, Ní, šlabikár tu máš, no. Opiči. To ti dám potom. Adera. Teda neviem, či ti to pomôže, ty si úplne že jednoduchý, takže... Kámo, ty si čistá čivava, preto som si to zobral. To je úplne, to je obraz teba, kámo, to je obraz teba, to pičovino s kuklou na hlave, more. Tam si bol pred ľuďmi, držal si piču, presne, jak táto čivavka si sedel. A čo teraz, ja to nechápem, čo ty vyťahuješ veci, ty kokot. teraz si naučil nejakú kokotinu. No, naučil som sa veci. A čo teraz, čaká si, že nebudem pripravený? Že nebudem sa učiť, alebo čo? Si frajer. Preto som nebol na tých sociálnych sieťach, lebo som sa to učil mesiac. Jasné. Ty mentál ostali. A ty sa ako ukazoval za posledný mesiac na sociálnych sieťach? Čo si dal za príspevok voči mne? Si nevedel odpovedať na príspevok. Si nevedel ani odpovedať. Nový v organizácii, to sa sráči, kámo. Chalani, dobre. Kámo, už se tady hádají o tom, jakože nepřidávají příspěvky na Instagram, storíčka. To je jak Lighthouse, fuck, kámo. Ty si nepřezdíhal storíčko, ty si nedal vyjádření na můj příspěvek, kde jsem o tobě mluvil. Ty si byl měsíc mimo Instagram, co to kurva je, proč to nepřezdíl, proč si neudělal odpověď, co to kurva mám, kámo, to je v prdeli tenhle svět, fakt. Sráčky, ale zjedol si kokotovisti, vyfáčil si mal driti, ty keby. Dobre, dajme si otázky, pokračujeme v rámci nejakého scenáru, ktorý tu máme. Flexo. Vybavenko bol v podstate dlhšie ticho na tých sociálnych sieťach teraz. To vidíš, aký to je demen. Menej reagoval, respektíve urobil nejaké videá, ale nebolo to také ostré ako teraz napríklad. Jak si to vnímal, že je tak dlho ticho? Akože na sociálnych sieťach, či naživo? Všeobecne, lebo neodpovedal možno tak. Čak, ale berem to tak, že keď niekto... Kurva, on mu vyčítá, že takhle, když jsou tady na kamerách spolu, tak jakože tady štěká, ale na Instagramu, jakože teď zmizel z Instagramu a že tam nic nedával. To je skvělý. To príde do zápasu a však on je degež, lebo vyprával, že som ho vyzýval, ja som vôbec nevyzýval. Prvé video, čo spravil, že dobre, že on prijíma výzvu, neviem, však jebe mu proste furt. No a keď prišiel do tejto organizácie, tak nech spraví nejakú ako keby robotu navyše, však ja vždycky vieš, točím videa ako za to, že som teraz dával iba akože storky a tým som promoval organizáciu, že som nerobil na video a ako som ho mal spraviť, keď on si ma blokne, je zo mňa vyschizovaný, tu vidíš, že už má nervy, že pení, že je úplne nesvoj, tak ako som si mal tie videa pozrieť, keď ja si nebudem robiť fejkové účty, on král hejterov, čo robil len hejterské videá, more. Ja mám proste účty a to tam funguje tak, že keď máš tie účty, tak nevidíš cez všetky účty, keď si ma zablokuje. Tak ja čo mám spraviť, že každý deň mám niekomu písať, vieš čo, nedal náhodou ten Vybavenko jebli nejaké video? Vieš, a teraz zrazu asi ho zjebali, už ho zjebali alebo čo a už si ma odblokoval, tak už som to videl, tak som videl nejaké video s čivavou, pritom podľa mňa on je viac čivava jak ja, tak som si donesol proste takéhoto vysvetlého psa aj s Louis Vuittonom obojkom tomu dal majiteľ, ne ja. A Flexi, povedz, jak sa volá? Volá sa Edo. Dajme si meno. Ja by som mu dal meno Vybavenko, ale Edo je kratšie. Tak prečo si ho blokol, Flexa?
Vieš čo, sama ani neviem, v živote som to predtým nikdy neurobil. Tak ja som nesmiem Mali fázne, sedieť a ty nevieš, opačne čo tým robíš, pádom. more. Ale nie, akože v podstate nikdy predtým som to neurobil, tak som si povedal, že asi to bude najlepšia moja ako keby Áno, lebo ti to jebe tá hlavičku, taktika, že nesústrediť sa na neho, sústrediť sa iba na seba, aby som nevidel proste jeho ksík nikde Hej, a inde. preto si sa ma teraz zablokoval, lebo Áno. víš, jaký si vyschizovaný, raz vyprávaš, tak raz Kámo, vyprávaš. Ale pozri, ja A nepoviem, nejde, že čo je ja pravda, poviem, že že som neurobil chybu, však som Ja to- ti- Já bych čekal, že takhle se tam budou hádat ty holky, kámo. Tohle bych čekal od těch buchet, že se tam budou o takových píčovinách hádat, kámo, chápeš to? Kdo si koho bloku, kdo neodpověděl na ten poslední příspěvek, na to poslední storíčko a tak. Ja som mal výručku psychiatrického pacienta. OK, ale počkáš ma, ty či vôbec? Hovor. Zablokoval som si ho, povedal som si, OK, urobil som nejakým spôsobom možno nejakú chybu, alebo ja neviem, tak som si ho odblokoval. To si priznám, že OK, odblokoval som si ho, vidím teraz príspevky zrazu, samozrejme aj on vidí moje, čiže a to môžem vyprávať svojim 10-ročným fanúšikom, jeho crew retardovanej, ktorá mu to uverí, hej? Že on nevidel môj príspevok a podobné sračky. Kámo, ja som na sociálnych sieťach rok a pol, alebo 2 roky a ja viem presne, ako sa to robí. Kámo, Takže mi nemusíš jediné, čo som rozprávať, videl, že všetci... Videl som tvojho brata, No. jediné jedno video, tvoje som nevidel v živote. OK, jasné. Akože ja viem, že ty si myslíš, že si viedaš celé Slovensko, babky, dedobia, všetci videli tvoje videá, no dobre, myslí si to, však to ťa možno raz v živote dobehne, že si myslíš o sebe, že si nejaký nadpozemský A ty si kto? A vidíš, ty si kto? počúvaj, ja napríklad, Kámo, ja to nikdy ja som na nepoznal. vaše videá v živote, ja nehaním prácu ľudí, jo. Ja nikdy som na vaše videá nepovedal, že sú na piču alebo niečo. Ty tu hovoríš o niečo 10-ročných fanúšikov, kámo. Každý vie, jak to je, že hudbu počúvaš starší, mladší. Tieto tvoje argumenty 5-ročné, čo máš hejterské. Kámo, ty si král hejterov, proste ty vidíš nejaké komenty a z toho si urobíš nejaký content. Dobre, si proste král hejterov, vybavenko na svete. Ľudia, ktorí sú proste zatrpnutí, nešťastní, tak ty si ich vodca. Po piči, toto si vyhral. Áno, veď tvoji fanúšikovia Ja mi tiež píšu. môžem povedať, že ty ideš po chrbte tvojmu bratovi, lebo ja som videl prvého a teba som nevidel, chápeš? Flexo, ja som sa dostal nejaké informácie, že vraj si nejaké video omylom poslal k túto kolegovi Vybavenkovi a potom si to vymazal. Čo sa stalo? Bolo niečo také? Môže byť. Ja som ma vymazal až potom. A keď som sa dozvedel, že je môj super, tak som si asi chcel pozrieť, že kto to je. No a možno som poslal nejaké video a že som vymazal, ale musel by som si to pozrieť, lebo bracho, ja som hovoril 15 rokov, ja si nepamätám, čo som vymazal alebo nevydal. OK. Ondro, na tvoju obranu zase, ja napríklad robím to isté, že pred každým zápasom si blokujem súperov, aby som sa sústredil na seba, nie na to, čo robia oni. Tak prečo si myslíš teraz Hezky, ty vole, Čepo podpořil, kámo, tak to je dobrý. Když tě podpoří Čepo, tak to víš, že to je dobrý. spätne, že si urobil chybu? Pozri, tak ono to možno ani nie je tu úplne, možno je to potom na osobnú debatu, ale tak povedal som si, OK, že keď on má s tým taký extrémny problém, tak som to urobil, hej. Odblokoval som si, proste potom vyplakával, nie, že na videách, že nevidí a zablokoval som si v podstate to jediná jeho brana, tak som si to proste odblokoval, nič viac, nič menej. A povedal som si, OK, tak asi som urobil nejakú chybu, že v podstate toto sa ako keby možno organizácii jemu nelúbi, tak som si to odblokoval. Organizácii A nič viac. Však Alebo ja- všetkým sa to nelúbi, lebo si tu... OK, tak som to odblokoval a je to proste robiť vyriešené, kamo, to je content, vyriešená vec. A nelutuješ, že si išiel do toho teraz, Do spätne? tohto zápasu. Pozri, ja nelutujem proste v živote, čo som urobil všetko, tak ako teda, čo som v živote urobil, tak nelutujem nič. A nelutujem ani tento zápas a proste vždy som si to chcel ako keby skúsiť. Keď za mňou prišli s tým zápasom, tak som si povedal, že OK, tak skúnem nejaké kila a vrátim sa opäť do nejakej formy. Teraz som minimálne, ako to ja tak vnímam, v rámci možností. No a Až na nelutujem točky, nič ja kámo. proste v živote. Lebo zase má to aj takú vidu, že keď ho porazíš, tak budeš ako jediný, čo ho porazil reálne a budeš ako keby braný za hrdinu. Každý to chcel spraviť, nikomu sa to nepodarilo, ten zápas s Refivom bol taký, aký bol za tie chrániče, takže akože môže to mať veľkú váhu, keď ti to vyjde. Že mal by sa Tak možno... váhu to má asi veľkú, takže podľa mňa ten tlak je na mňa vyvíjaný, podľa mňa Tak s tím refiem, to asi jsme, viděli jste to? Tak jako prostě dostával od toho refua. To není, že bych stál nějak za refuem, ale tak tam to bylo docela dost jasně vidět, prostě dostával od refua a na schvál vyflusával ty zuby. Jako, prohrál by 100%, takže jako, že se mu nedá počítat tohle prohra. To se mu kurva dá počítat tohle prohra. dosť veľký, však ako aj na neho, tak to je úplne v pohode. A však pozri, nejdem do zápasu a nikto asi nejde do zápasu s tým, že prehrá, s tým, že tam neukáže nič. To, že ho tam porazím, je jasné. To už je dávno každému jasné. To len on vyťahuje tie jeho staré zápasy. Koľko si mal zápasov? Počkaj. Ale on vyťahuje Koľko si mal zápasov, povedz? Ja som ťa nechal vždy dohovoriť. Ako skončili? Vždy som ťa nechal Ako dohovoriť. skončili Ja ti na to odpoviem. Iba odpovedz, Ja ako ti na to skončili? odpoviem. Dve zápasy, dve prehry. Dve prehry. OK. To vyprávame.
Dobre, v podstate to je... Preto si taký a to je v prečo si sebavedomý, lebo tajskom čo? boxe. Prečo si A v podstate sebavedomý, lebo čo? jediná jeho obrana je to, Prehral. že mal som predtým súperov, tí sa mesiac predtým posrali a týždeň predtým posrali. Kam, ak si niekto myslí, že Zvarči vedel boxovať, tak potom... vieš, čo je najviac? Kamo, tak mi povedz, že či vedel Zvarči boxovať, tak ak on vedel boxovať, tak potom ja neviem. Ty si Mike Tyson. Tak ja, nie, ale chápeš, ak on... Tak ja si myslím, že vedel Prášku, boxovať. daj si s ním sparing, keď si taký frajer, daj si s ním ale prosím, sparing, čo ty rozprávaš? otestuj si ho. Ale do piči... Týpek šiel do prvého zápasu, toho zlomilo, veď to neznamená, že nevie boxovať. Čo to má s tým, ty Kámo, kokot, verím, že nevie boxovať. Veď Ty sa chválil na to, že si... boxoval, dáme tomu, koľko, 10 Však ale on rokov, teraz ne? vlastne priznal, že áno, vedel A boxovať. povedali to ľudia úplne Kto priznal, skúsenejší v že vedel bojových boxovať? športoch. On povedal, však teraz si povedal, že vedel boxovať, nie? Jasné, veď No, veď vedel, ľudia no, povedal v si. skúsených bojových športoch, ale vidíte, Bol aký dobrý. on je jebnutý, on si o sebe myslí, že je Strašne Mike Tyson. podceňuješ, to je a že, hrozné. Vieš, lebo ľudia oveľa skúsenejší Kámo, když ti dáhají ty azra, ty debile, to nechceš, kámo, to je nepříjemný. ako Mne napríklad on teraz- povedali, že vedel boxovať. Vedel A proste dojde tu boxovať. nejaký vybavený s krivú nohu. Kámo, jsou? Já myslel, že jako ty holky budou z toho nejhorší, ale tohle je fakt horší než ženský. Nebo horší, tohle je fakt jak ženský. Prostě úplně o p***vinách se tam hádají, to je strašný. Ty vole, jako tady nefandím jako nikomu, hoši. Čekal jsem, že budu fandit tomu vybavenkovi, ale ty vole, tady asi bych double KO. To by byl asi jako nejlepší scénář za mě. Jo, já koukám taky na tu čivavu, je roztomilá, tahle vypadá, že je hezká. Tenhle bude hodnej, ten vypadá to přítulně a hodně, tahle čivavka, ta je roztomilá. Jak většinou to jsou pěkný svině. Určený, že Nehovor, že nevedel boxovať, fakt vedel boxovať. Jeho zlomila Na to, že mal tak atmosféra, krátku prípravu, chápeš? vedel Jeho boxovať. zlomila proste Vidíš, prostě drží hubu a chilluje, kámo, má pohodu. Na gauči, užívá si, že na gauči a to. atmosféra, to sa stane. Má chill. Chalani, dajme si pauzu na chvíľku, poďme k dievčatám, ak môžem dovoliť. Míška, teba sa opýtam, ty si mala zápas s Pimpou, Áno. teraz je to Azra, ak Pimpa, obidve nožka. dievčatá porovnám, tak je tam ako rapidný rozdiel vo Veľmi, výške, hej. možno v tom štýle, čo sa bude možno diať. Čo si myslíš, že bude inak teraz v tom zápase? Tak myslím si, že inak bude hlavne to, že už mám skúsenosť z toho ringu, hej, že už Hezky. som tam bola, že to nie je taký dlhý čas od vtedy, ako som tam bola prvýkrát. To je si myslím, že jedna veľká Dobrý výhoda. nechty. A druhá výhoda je tá superka, však vieš, proste má, hoci kto nech povie, že nie je výhoda výška váha, je to proste výhoda. No je je, to no, veľakrát to vie byť veľká výhoda. Je, ale zase Azra Takže môže jak ja. byť rýchlejšia. Môže, a môže sa jasné, ja lepšie ju hýbať, nepodceňujem, čo určite nie. asi budeš musieť Azra robiť v tom zápase. Prosím? Asi budeš musieť sa lepšie troška hýbať a skracovať vzdialenosť. Asi sa na to pripraviť. Ale vieš, a ďalšia výhoda ešte, ak môžem Jako jak říkám, já je pořádně neznám, ale taky mi připadá ta Azra takový, jak taková, že bude pipina větší, ale třeba nás přesvědčí o opaku. hovoriť. Ďalšia výhoda teda moja je určite tá, že trénujeme v jednom gyme. Tá ofa nie je taká veľká. Tam sa to čiže ho proste sleduješ našepka a jeden vieš- druhému, kto ako boxuje a ja presne boxujem, si alebo počula? trénujem Ako boxuje na ona? ten štýl, aby som ju Povedz, vedela ako boxujem. Ale to Ako môže byť aj opačné, takisto je možno Ja som informácie. tiež počula, že nič moc ako... Vidíš, aj ona počula, Je to to ma v zaujíma. poriadku? Je to A úplne je v to poriadku? palca, Je to ja ti v poriadku? palcem. Jasné, ale Ja sa netreba zaspať na môžem sa Wawringu, vyjadriť, vieš? ja som ťa ani raz nepodcenila ako superku. Nikdy nikoho nepodceňujem, ja idem do toho zápasu s tým, že dám do toho všetko, nechám tam svoje srdce, budem bojovať do poslednej sekundy, tak ako som bojovala aj svoj posledný zápas, tak tiež budem bojovať aj tento zápas. A to, že tebe niekto povie, že som slabá, to, že To tebe... nikto nepovedal, pozor. To, že nikto tebe niekto možno povie, že nie, to neboxuje. nikto nepovedal, Tak čo nikto ti nepovedal, povedali? že si slabá, nikto Tak povedz, nepovedal. čo ti povedali, to by ma Mám zaujímalo. citovať každého jedného človeka, ja nemám stačí diár, skratke, nepíšem si to do stačí toho skratke, diáru. keď už o tom... Že som viackrát- proste lepšia. A to sa ukáže, To aj mne hovorili. A ako si to rozdielujete tie tréningy, keď ste v jednom gyme a... každá máte Tak iný naši tréning? tréneri si to nastavujú tak časovo, že... Oni trénují ve stejném gymu? What the fuck? Takže jejich trenéři říkají si v obědové pauze, hele, já ji teď učím to, asi to budeme přes ty spotky dávat, protože si málo kreje spotky ta tvoje, takže asi půjdeme přes ty spotky, bráško. Jako stejnýho trenéra? No tak ona říká, že slyšela, že je lepší než ona, že jo? Ona ptala se od koho, tak to by jinak bylo. Ne, teď říkala, jak to děláte s trenérami. V gyme a... každá máte Tak iný naši tréning. tréneri si to nastavujú No, naši trenéri si to nastavujú. tak časovo, že... Aby ste sa míňali, nestalo sa vám, áno, že ste aby sa tam raz našli? sa stalo, že sme sa stretli, lebo to bohužiaľ nejak tak časovo vyšlo, ale inak to je tak nastavené, A aby dokonca sme sa stala aj nestretli. taká vec, že Azra bola na sparingu s môjim trénerom, čiže to už je dosť A veľká kto má výhoda, lepšieho že trénera? Kto má lepšieho trénera z vás dvoch? není o čom. Ja mám určite úplne dokonalého trénera.
Aj ty asi. Není o čom, keďže Azra bojovala o to, aby mala toho istého trénera, ktorého mala aj predtým. Ale teraz tu ho má nejde mňa. o to, že bojovala. Zablokovala si ho, alebo teda dala mu unfollow na Nezablokovala som Instagrame si ho. kvôli tomu, že trénuje teraz mňa. Úplne inak to Tak si otočaš. myslím, že asi je to jasné. Nie, Pretože tu aj išlo- môj tréner môžem sa trénuje jej vyjadriť? trénera. A ja- Ma zaujímalo táto téma. Môžem tak sa povedz. vyjadriť? Alebo nemôžem? No poď, Adra, poď. Čo sa týka toho trénera, tak ja som si ho chcela určite zobrať, pretože ma trénoval aj môj prvý zápas. Tým, že Miška vlastne to mala celé dohodnuté skôr, už prvá vedela, že teda bude mať zápas, ja som sa dozvedela oveľa neskôr, že bude mať zápas a on vlastne už to riešil s Miškou, tak mi to bolo vysvetlené, mám aj správy od trénera, takže aby si teda to neotáčala tak, že on si vybral teba a nejakým spôsobom sa ma Okay. snažila Trénovalo sa mu s tebou týmto zle. To zhadzovať. bol dôvod, prečo To sa je si všetko. rozhodol trénovať so mnou. Prečo sa mu trénovalo zle? Pretože Azra meškala, veľakrát mala výhovorky, že nemôže prísť na Tak tréning. toto sú úplné vymysly, Zlatko. Ja Čo sa týka sparingov, tak tak pri prvej pauze rukavice dole a hneď strašne telefón. si vymýšľaš, úplne Ja si, mimo toto mi si. bolo povedané, Azri, ja si nevymýšľam, toto mi Úplne bolo mimo si, povedané, ja len kamarška citujem, čo mi moja. bolo povedané. Aha. Tak to trenér musel mít radost, ten jí pochválil, když druhý den přišla na trénink. Super, jsi fakt hodná, že si to takhle řekla všechno. Díky moc, jsi fakt šikovná. Super, to jsem si přál. Určitě jí neřekl ty krávo jedna, kurva, proč to říkala, ty vole, to mělo být mezi náma do prdele jenom. Aha, takže neviem, čo si ja Ja som vymýšľam. počula tiež, že si dávaš obrovské pauzičky, Zlatíčko. Ja si dávam pauzičky, ja som ani raz nemala pauzu, ani na sparingoch, ani na tréningu. Dobre, teším sa na 9. Ani raz nemala pauzu, ani na sparingoch, ani na tréningu. Takže prostě, jak to vypadá v tom gymu, tak ty jejich trenéři jsou kámoši a řekli, že si z nich budou dělat prdel, že budou trolit, že obou budou říkat to samý na tu druhou. Oni jsou s Míšou kámošky. To je jakože beef kvůli tomu fightu mali spolu už párkrát aj trojku. Cože? Takže to jsou kámošky, který spolu p***ali už několikrát a teď prostě chtějí vydělat prachy, tak dělají, že mají beef a že se jdou dát do huby. Chápu to správně? Kámo, hrozně bych si to taky užíval být těma trenérama. Udělal bych podobnou, stejnou taktiku, kámo, úplně bych si to užíval a přesně bych dělal tohleto. Přesně bych říkal to, dělej, budeme si z nich dělat prdel, úplně se vždycky domluvíme. To jsme měli taky jednou. Jsem si s tím 100% jistý, že to takhle bude, protože si pamatuju, když jsem byl mladší, je to samozřejmě už dávno, tak nám s Artemem psala stejná holka. Psala, ale potom jsme byli spolu a v obou nám poslala tu stejnou fotku. Tak jsem řekl, dělej, budeme jí odepisovat úplně to samý a ta kráva to nepoznala. Jakože to byly identický úplně zprávy, kámo. Když jsme byli spolu, takhle jsme seděli vedle sebe a říkám, takhle to napíšem a to. A psali jsme jí úplně identické zprávy. A ona třeba půl hodiny, možná i díl to prostě nepoznala a nevěděla, že jako nevšimla si toho, že odepisuje dvakrát na tu stejnou zprávu. Po každý. Třeba půl hodiny. My jsme se na tom hrozně ujebávali, kámo, a Fredka to vůbec netušila. To jsem chcípal, to bylo nejvíc. Takže si myslím, že tady to bude probíhat stejně mezi těma trenérama, že prostě si řekne, hele, prostě to potrolíme. Ale tak jestli tady týpek tady zo Slovenska říká, že to je celý jenom vymyšlený beef a že spolu mají trojky a spolu, tak to jsme byli asi napálení my teda, hoši. Dobre, teším sa na 9. Strašne si chutnúčka. Aj ty. A Miška z Markizy nám hovorili, že si moc nechcela ísť do debaty za Azro, do Telerana. Je to pravda, alebo... Áno, je to pravda. Je to Do pravda, aj teraz mám Telerana. problém tu s ňou sedieť. A ja že že ja mám s ňou mám sedieť, určite je tu záž. strašne zlý vzduch. Otvoríte okná, nech sa môže nadýchnuť. Hej, jedna ideálne by som sa postavila a odišla, ale ešte to vydržím pár Máš nejaký problém s tým, nech sa páči. Tam si bere. Aha, lebo ty povieš. Ty to teraz povedala. Aha. Ježiš, Ja si ty budem koza, rozprávať, to čo ja strašná chcem. Kámo, ten Čepo. Mě by hrozně zajímalo, jak to zvládá takovýhle prostě frér, jako je Čepo, kámo. Víš mi takovýhle prostě, že si vím, že jsi takovýhle střelec a okolo tebe se hádají takovýhle lidi. A není to jako Lesy, který prostě už na to zvyklý a vybudoval si to svoje, víš co, on do toho skočil, prostě z toho dál zápasí, je zápasník, víc co to obnáší, ví, jak co on dokáže a když okolo tebe tyhle lidi jako vyřvávají. Čepo má rád flexinga, takže mu to je jedno. Ty ve mě minule na něco když jsme na to koukali jednou, když tam byl, tak mi přišlo, že nemá rád toho, že ho nemá rád. Toho Flexkinga, ne? Si to pletu? Co? Bože moja. No, dámy, Ešte, že si taká pekná, to ťa zachráňuje. Aha, aj teba, Zlatko, Poďme. keď otvoríš ústa. poďme k zápasu. Adra, otázka na teba, ty si... Aj teba, Zlatko, keď otvoríš ústa. Poďme k zápasu. Adra, otázka na teba, ty si ten predchádzajúci zápas tak dosť nabehla na Elu.
to isté sa budeš snažiť robiť aj teraz? Tak určite nebudem tu prezradať nejakú taktiku, ako budem mať, ale poviem iba to, že pôjdem na 100%. Ty si hovoril o nejakých pitbulloch, tak ja si myslím, že asi tam budeš chcieť nabehnúť a naskočiť. Miši, Uvidíme. ty dneska pôsobíš tak viacej v pohode, ale teda má tak viacej nervy. Ja nehovorím, Áno. že čo je výhoda, čo není výhoda pred zápasom, ale prekvapilo ťa to, že Adra je dnes tak... že má drive? Že je nervózna? Vieš čo, nervózna je nervózna, že určite nasratá. nervózna. Vieš, som nervózna, zle si to nasratá. nazval, by som povedala. Mám Nasratá. drive a myslím si, že dosť sa im to na tých tréningoch prebralo. No, poď Miši. No tak ja si myslím osobne, že určite nervózna je, donesla si sem kamarátov, ja tu nepotrebujem nikoho ako Hezký, takú morálnu má tam podporu, svoj ja gang. proste idem nastavená správne do toho zápasu, preto tu nikoho nemám, takže asi tak by som to zhodnotila. Tak držím palce. Keď toto je tvoj pohľad, že kvôli tomu som si doniesla kamarátov a Prosím že som... ťa, Môžeš mi neskakať do reči, môžem nerozpitvávaj to, dopovedať, akože trošku slušná Môžem ti komunikácia. skákať do reči. Ďakujem Já pekne. bych tam chtěl mít, A škoda, že tam není rytmus ještě, že tam není čepo a rytmus. To by tam bylo kokut. to, že som si sem doniesla kamarátov, ja milujem svojich kamarátov, ja rada s nimi trávim čas a som rada, keď sú pri mne, tak tiež budú pri mne a moji blízky aj na zápase. Hezky. A to nič neznamená, že by som sa teba nejakým spôsobom bála, bola z teba nervózna alebo niečo. Mám drive, ten drive budem mať pred zápasom, ten drive budem mať teraz, ten drive budem mať aj počas prípravy. Takže toto nás najbližšie určite bude čakať. To je všetko. Určite sa na ten zápas tešíme. Ondro, myslíš si, že sa dá dostať Flexovi do hlavy, alebo je to skôr, aby sa on nedostal tebe? Kako, som sa mu dávno dostal do hlavy, čas. Ja som sa len raz vyjadril a on už nevedel spať. Čas. Teda musel si ísť. Ja som musel ísť nervózny spať. na videách. Museli spať. Museli Ja úplne spať. vyzerám, že som z teba. No teraz nie, lebo si spikovaný more, ale keď to by si som bol ešte doma... Si najebaný, Ty wow. kár, Ty si najebaný, A tam si keď bol doma, spal si, lebo on si musel zláhnuť. Ja som dal jedno vyjadrenie, jedno slovo a on si musel zláhnuť, bol v piči z toho normálne. On mal dostal teplotu, ibalgín. poviem, Nurofen, keď je ty niekto kokot. v kľude, tak si ide pospať. Nie, že je nervózny. Ale vidíš, ty si väčšinou to tak je, no jasné. takéto primitívne veci, aby ťa rezali more, ty fejkoví černákové. To si odkiaľ si to vyťahol. Kámo, však odtiaľ, lebo si... Tak jazyčko utíka. Ty vole, já jsem si myslel, že ten vybavenku jako bude normální, ale přijde mi, že mu, jak tady píšeš, no, že mu tak nějak zajebalo, nebo... Ty vole, myslím si, že jako kurva se mu ten Flexking ho porazí, jako. Ten Flexking ho porazí, hoši. Ten se mu dostal do hlavy, to je to úplně v píči. Ten vybavenko. Všechno na Flexkinga, kámo. Ty vole, co ve vlasech, bráško. Všechny prachy, co máte, hoši, tak na Jirku Procházku a na Flexkinga. Zápas skončí do 5. kola, Jirka Procházka, tady tohle, to bych netypoval, tady bych dal prostě vítězství Flexkinga. Vám žod mi nedá jazyčkou. Aby ti nevyjebal tie turecké zuby, Marek. Já toho vybavenka neznám ani. A otázka bola nejaká? Ten Černákovec, že prečo? Ja, kámo, lebo sú však akože z toho, z tej oblasti a presne niečo sa mi aj dostalo. Z tej oblasti, kámo, ty vieš, ty si mal geografiu, či si kokot úplne... Zemepis sa to volá. Zemepis, a ty si mal zemepis? Ty si nosil Fabikar, ty si mal vedieť, čo je zemepis a geografia. A mal si? No nie, nemal. Ja som z akej tej oblasti? Nemal, Či si on ale mentálne ty si mal. zaostalý, ty kokot? Ty si mal, ale ja som Jasné. Poviem ti, Kaka, ty si ho zakopaného potom. On je z Banskej Štiavnice okolí, to je Svätý A Brezno je úplne... A Brezno, Telka, To je úplne inde. trochu Ty ďalej. vole, Víš, ako kámo, v tom dostal zápase jsem mi nežije, tak strašně do si hlavy, zem- kámo. prezentuje sa, ak Černáchovec, oni hneď dávali na videách, ale nebudem sa venovať akože jeho bratovi, ale jemu, že na diskotekách, že bitky a tak, a že keby ja som tam došiel, tak hneď mi dajú akože na piču a tak presne vieš, že čo je za Magora, že on akože toto videjka, ale vieš, aký on je presne typ, že on sa najebal, vyskakoval do ľudí, chcel ich byť proste, lebo je vytretá hlavička a jeho brat ho zachraňoval na diskotekách. Kámo. Presne ste taký nebol si typ. tam na A vieš čo? Ale v ringu ťa to brat nezachráni. Je mi to jasné. Ani Tam ho nebude. nebudeš mať, kámo. Ani tam nebude, Však áno. Ja si ešte myslím, že on ešte do ringu skočí, kámo, keď bude dostávať, tak uvidíš, že on tam nabehne do toho. Jasné. Kámo. Flexing, ty si bereš čivavú domov, sa mi zdá. Asi, hej. Flexo, ak si porovnáme všetkých tvojich superov, toto ma tak zaujíma, ty si vybavenka ani nevedel poriadne nič ešte robiť. Neboli tam ani nejaké lapy, tak boli tam nejaké tie Boli tam videá. nejaké akože videá, hej. Môže to byť fake, nemusí to byť fake, však o tom Ja sa si ľudia myslím, že to bavia. fake úplne nebolo, lebo keď si urobíš zostrih zo 7 lap, ešte pred nejakým zápasom, ktorý vlastne
Lebo on mal mať nejaké zápasy, aj mi písali o superi, že si všetkých poblokoval, dokopy všetkých superov, čo mal si Pekné zablokoval. sračky, no. Takže on má, to, že hovorí, že si zablokoval sračky, no. mňa jediného, to je zase, vidíš, na ňom vrčí. Mňa, ja nevidím. Pekné Ja sračky, na ňo. Jednem ho, hneď, počkaj. Takže, aká bola otázka, prosím ťa? Vrčal ma Ale ja mu na to odpoviem. Ja som to video s hotový. lapami bolo skutočné. Nepáči sa ti ten A to- skúrbenec, že? Počujem ma. Odstraní ho. Počujem, to video s tými lapami bolo skutočné, to musím uznať. Ja si to myslím, že štika na ňo. Ostatné sú sračky, čo rozpráva. No dobre, že ty o ňom moc toho asi nevieš. No nejaké tie lapy sme akože videli. Dobre, v čom ho vidíš ako keby väčšiu hrozbu, jak Povedzme Zvarčo to teraz napríklad? ako keby z toho fighterského hľadiska, akože bez randy, on robil thajský box, jo, mal 2 zápasy, 2 prehral, to je akože, to je ako hovorím, že ich prehral, ja to hovorím na margo toho, že on je extrémne sebavedomý, a keby mal 15 zápasov vyhratých a ľudia, čo vedia, že aj keď s nimi sparujem, aj mal som už nejakých tých 8 zápasov, keď prídu takíto chlapci, čo mali, dáme tomu 2 zápasy, alebo robia, že thajský nebox, tak vždycky mám na nich návrh, vieš, lebo proste to tak je. Takže to, že on to tu bude hrať, že on, vieš, to by musel byť Mike Tyson, aby, ja neviem, sa stalo, aby náhodou, vieš niečo, ale zo všetkých tých sparingov, zo všetkého, aj čo som mal zápasy, ale hlavne tie sparingy s takýmito chlapcami, tak nemajú na mňa v tom sparingu. Jo, ale v čom vidíš, že môže mať výhodu oproti Zvarčimu? Že môže byť tá taká sila, tá od narodenia ťažko robil na farme, makali, vieš, taká To siliacká. môže byť, akože tam môže byť výbušnosť, lebo predsa keď fyzicky pracuješ, tak je to iné, keď si nejaký, podľa mňa, že mestský chala, iba chodíš na tréningy, pokiaľ to nerobíš fakt ťažko od detstva, tak väčšinou tí chalani z dedín majú takú onu, však ja tiež to mám, že ja som z dediny, takže ja mám tiež, že vieš, tieto fyzické práce, čo mi to aj pomáha v tých bojových športoch nejako. No a určite si dať pozor na nejaký úder, vieš, nejaký, že tam príde niečo, nejaká jednotka alebo niečo, vieš, aby som sa kryl, to je celé. Moja otázka je ešte, že keď si porovnáš všetkých superov, Ještě kde bych by se si zasadil hejtil za ty vybavenka do stredu, storíčka, dole, za ty hore. příspěvky by se měly Kámo, ještě vyhrotit. Ja si myslím, že môj najťažší super bol Refiu z jedného dôvodu, že ja som boxoval 2 mesiace a on boxoval, dáme tomu 4-5 rokov. A vieš, že v tom boxe sú levely, proste, ktoré neprekonáš. Nedáš len tak jednoducho, takže tam, to si myslím, že bol najťažší super. To určitě refiu, kámo. Čistý chod, dobre, to bol prvý zápas, on už tiež mal nejaké skúsenosti, ale tam možno títo dva, on možno tretí by som povedal, lebo už má niečo odbuchané od boxovania, toto je varovné hlášenie. takže už nejakú dobu V boxuje. četovej konverzaci se nachází slovenská svině. Okamžitě opusťte konverzaci a přesuňte se do nejbližšího protiatomového krytu. Kurva, nezdržujte, sráčové! Kdo bude zdržovat, tak dostane timeout, vole. Potřebujeme to dokoukat a jít točit, kurva. Že ja si myslím, že on bude taký, že tretí najťažší super. A čo si myslíš ty, Ondro, aký je na Flexa recept? Ťažko povedať, no ale tak v podstate recept tam mám taký, že to asi nebudem úplne to hovoriť aký, ale však pozri. Ja Áno, som, dobre, tak pre mňa je slabá, podľa teba slabá stránka, lebo jasne nepovieš to, že ja tých je ho pokoľko tam slabých stránok, ale akože to je, to nebudem teraz rozprávať a na tie, ja som ako keby chcel mu ukázať tie jeho slabé stránky, ale nechcem, aby on vedel o mne, že viem jeho slabé stránky, pretože... Však vieš, lebo si videl 8 mojich zápasov, vieš. No veď, a čo teraz? My budeme tiež kúkať zápasy. Videl som jeden tvoj zápas a to bol posledný so Zvarčím, jeden zápas som tvoj videl. Na čo si budem pozrieť prvý na zápas? Ja si tiež načekujem na YouTube, lebo máš tam ten zápas tréner, ho už videl, takže niečo budeme určite vedieť. No tak, my už to aplikujeme určite do tréningového procesu, takže... Tak akože neviem, čo chceš toho zaplikovať, lebo tam som podľa mňa nič nepredviedol a môžeš kľudne sa toho drž. Kámo, ty si daj kľudne sa toho 2 drž, sparingy ako na zápas a potom buď frajer. Tak, no ja. Kurva. Tak. Tak, potom Kľudne, že... Ja to bol aj vidieť, kámo, to bol aj vidieť, že som mal sparingy, to bol aj vidieť. Tam nič nepredviedol, nič. Prejsť kurva a tam kouká na toho paníčka. Na toho paníčka tam kouká, kámo. Pre kurva, s jakýma zmrdama si mě, co jsem dal. Je mě pryč. Cùng ta người ra đi để đến nơi nào Kámo říká, ty sráči, ty vole, komu jsi mě to dal, ve mě do prdele. Táto a tvoja tady si ma poza nechci skurvená, aby bejt. ťa Nic rezali, tam nepredviedol, čo si živote. Lebo si myslíš proste, že si gangster, ale nejsi gangster. Taký ako ty nás... Kámo, ja sa len verím, to je všetko, som bojovník, som varior, vieš. Príjem tam a odovzdám všetko. Ja sa tam nezlaký, nebudem tam cúvať, kámo, ťa budem tlačiť na to Ale dobehne ťa do toho.
ťa budem tlačiť tam, ty kokos, ťa budem udierať do tej hlavy z prostej more, tak konečne si uvedomíš, že odkiaľ si. Kámo, přijde mi fakt zrazu zistíš, že je brezno. Totálně, kámo. Ja jem, že? Jako všechno na Flexking, aby dělal, kámo. že všade ho do sebou bere. Zkuste se schválně podívat, jaký jsou kurzy. A on bude favorit Flexking, to. Ale dal bych všechno na Flexking a hoši, tyba, tady jako za mě jasný. Tady jako tomu vybavenkovi nevěřím a vůbec nic, kámo. Já teda mu nevěřím vůbec, Ešte si s tým úplne, že OK? A ja som s tým úplne v pohode, že každý je svoj práv. Pozdravujeme všetkých fanúšikov, dobre známe. Moja sestra, keby môže, tak, tiež je že tu sa so ho mnou. akože bojíš, vieš. Ako ešte raz? Že sa ho bojíš, tak preto si sa všade Ja nie, že v podstate, vieš, ako sme bratia, chodíme všade. Každý deň spolu. 6 dní sme v týždni spolu, tak prečo ho nezoberiem 7 deň, že sme, obrajme non-stop spolu natáčame, spolu všade chodíme. To, ak si aj on povie, že v podstate každý je svoj právny, vieš, že v podstate on nejak extrémne útočí na brata a to je v podstate... Jsem říkal, kámo, jako ten Flexking je to, tak jako něco umí a už kolik má zápasů za sebou, kámo. Ten týpek jako asi prej sice měl zápasy, ale před tělocvičnou třeba, že jo. A tady když prostě doplní haly jako, jak se jmenuje? Ježiš, jak se jmenuje ta hala? Palo Neruda. Jak se jmenuje? Ale je to nějak Palo. Byl tam Clash taky. To je velká hala, že jo? Máme říkat Palo Neruda? Palo Nepeli. Ondřeja Nepeli. Jo. Ondřeja Nepeli a to je prostě velká hala. A ten týpek jde třeba už do 5. zápasu. Je zkušený. Přijde mi fakt jako, že tím něco zakrývá. Ale třeba se mýlím, jako, ale nevěřím mu to moc. Věřím tady spíš Flexkingovi. A to víte, že já jako bych radši, kdybych mohl věřit někomu jinému, můžu jde proti Flexkingovi, ale tady bohužel mi to tak přijde teda. Kámo tomu Rastovi, co s ním šel minule, jsem mu věřil, ty vole. A jak to dopadlo, takže už nikomu, vole, nevěřím proti Flexkingovi. Ten Rastio, kámo, on s ním prohrál. Fren měl, vole, ještě Ortézu na koleni nebo něco. Se vyfízoval v prvním kole a pak byl v hajzlu. A přijde mi fakt jako, že jak útočí a ty jeho to, přijde mi to fakt jako, je to, že štěká, ale nekouše. Podľa mňa z jeho strany správne. Však aj ja by som neútočil na jeho rodinu. Bamenko je boxer někde na úrovni Jake Paula. Co, Jake Paul? To asi ne, to asi si neviděl nikdy Jakea boxovat, to se posral, ne? To asi ne. Jako nevím o něm vůbec nic, ale kdyby byl na úrovni Jakea, tak asi boxuje úplně jinak a jinde. I když nemá jméno, tak by si tomu sportu věnoval. To asi jako, jak říkám, jako, tak já si to schválně ještě nastuduju, ale tohle si nemyslím, že bude Jake novej. Slovenský Jake. Ja som neutočil ani na jeho trénerov, takže podľa mňa je to ako, že tam musí byť rešpekt. No na čo by som utočil, ja nebudem zapájať do... Ty si ho zavolal akože svoju výpomoc. Ale on nepočul, on sa do mňa len tak... Ty si ho zavolal pomoc. Dobre, ja si zavolám... Brácho je kľudný stále, pozerám, všetko. Ale pomoc, ale akože... Povedal, nie, ale akože pomoc, ja normálne, ja to nechápem, akože... Kámo, píšeš tady, že je na úrovni Jakea, jako Jakey, když se všichni smějou, kurva, tak on je kurva dobrý. Je kurva dobrý, jako má prostě ty nejlepší podmínky, má prachy jako svině, takže si udělá nejlepší kemp, nejlepší trenéry, má nejlepší péči a i když některé zápasy byly domluvený a byly nahraný jako některý ty vývoje zápasu třeba s tím Joshua, že ten Joshua nesestřelil dřív, tak některý předtím ty soupeři normálně sestřelil jako a tomu věřím, to bylo real, prostě on umí boxovat a je šikovnej na to a kam se za těch pár roků jako vypracoval je neskutečný. Ale hlavně jako to má díky tomu, že je známé, že lidi jdou proti němu a má sledovanost, ale to, že umí boxovat, mu nikdo nemůže upřít a vybavenko. Nechci mu teda křivdit, pak se teda schválně na to podívám, ale nemyslím si, že to bude týpek, který je ani z 50% dobrý jako on teda. Nebol celý, veci, ako keby som celý týždeň nebol s ním a dneska prídem, tak je to nejak, že asi trošku, ja mám také, že na čo si vlastne doviedol. Na čo si doviedol a proste však ideme spolu. Nie, počujem, ale on je mentálne zaostalý, on je úplne taký dilino. A už to nerieš. On je taký dilino, my máme potom to ešte 2 natáčania, on nevie, čo to on sa ide sfúkať, vieš, ale my ideme ešte 2 natáčania, my máme ešte ďalšie 300 s firmami a si ho
logicky musím zobrať, nie? Kurva, že ako to natočím bez neho, keď spolu natáčame, nie? Keby natáčal sám a No to nosím je za ho... výhovorku, že si môžeš iného človeka nájsť, čo tu trepeš za Čo rozprávaš proste, ale keby asi nenatáčam s ním a donesiem si ho, tak je to zvláštne, ale natáčam s ním. Hovoríš veľa okolo toho, A máme spolu proste 2 natáčania potom Bratislave. Nikoho nezajíma, kámo, Hoši, poďme ďalej. No nikoho nezaujímaš ty kokot. Nikoho. Dovolte Ty mi dáš zapovedať. príspevok a 600 komentárov a Ty si 598 si povedal. retard, vieš, pre Však, mňa. lebo ja neútočím na lajky, jak ty. Ty si na tom hodíš kokot, vieš. A to mne to je jedno, kámo. Ty si bol na koncerte Ja si a robím povedzte, hudbu. že dostane na piču a Ja- 6 ľudí ja neriešim. dostane na piču. A to si ešte určite tých 10 eurov, kým tam 7. rozdával. Pozor Ty na to, trúbka. 7 ich bolo. 7 ľudí, no. Dokopy tam bol 7 a 3. Ale Dostane preto na piču, lebo si zaplatí toho koncert a nedá sa to Áno, stornovať. presne, jasne. Preto tam bolo vypredané, lebo sa teda... Vypredané, ale miestnosť A ty máš 24. Ale bavte sa už normálne. Ty máš A ty vypredané ideš hlave. piču, teraz sa rozprávam s ním. No, Ty kokot. ja neviem, čo teraz. Nerozumiem nič. Choď do kokota akurát, taký nerozumieš. Či mám nervy na teba. To také čiavy dve teraz. No, 3 do piči, aj oni. Čiavy. To je jeho Chalani, brácha. Ďakujem za Tam ty lidi v té restauraci jak žerou, ne? 3 do piči, aj oni. Čiavy. Chalani, Dobre. Ďakujeme za výstup. Poďme k dievčatám. Aby ťa To je jeho Ešte Ešte to brácha. zapojím. Tohle jsem viděl nějaký video, jako, že s ním natáčel, to mě vyskočilo, ale vůbec jako ne, to koukal jsem to, ale jo, takže to je jeho brácha. Lebo ste to rozbehli celkom slušne. Miška, ty si povedala, že ak nevyhráš na KO, ideš do výpky a bude sprcha moetom. Bože môj, však ja si robím aj srandu, nie? Veď Ne, nepoznáte ma. nerobíš. Nie. Počkaj, to vôbec neznelo jak sranda. No tak akože jasné, budem sa snažiť tam dať zo seba úplne všetko, aby to tak bolo. Ja akože to káočko dať, to je fakt, že ťažká vec, vieš. Hej, pokiaľ máš... Neviem, Vlasta sa opýtajme. Tak akože je to... Není to Vlasto- úplne Vlasto- easy, ale nemusíš vychytať presne... Vlasto ten docela má, ten to docela jako střílí v pohodě, ty káčka, ten to jako docela ví, jak trefit, takže pro něj to není zas tak těžký, bych řekl. Ale pro takovou holčinu asi docela jo. Ten moment, kedy ako čo, vieš, že to není o tom, že teraz ja si to naplánujem, že a v druhom, možno v tom treťom by som to dala. To proste záleží od tej situácie, ktorá tam naskytne v tom ringu, vieš. Takže nebude to platiť. Uvidíme, možno sa to stane, možno nie, srandu. keď sa to stane, tak moje tam ošplichám celú typu zarenu takto. A chceli by ste byť prvé baby, ktoré na Final Challenge dali káočko, lebo to teraz máme dosť babských zápasov, ešte nepadlo ani. To ešte nikdy nebolo, no. Ešte To by nebolo. bolo akože nádherné, ale ako aj povedala Miška, že je to podľa mňa veľmi náročné. Hlavne ja si osobne myslím, že my sme není profi zápasničky, takže aj keď si povieme, že nejaká technika a tak podľa mňa, keď ideš do toho ringu, viem, aký to je pocit, tak tam ideš všetko bokom, tam ideš proste bojovať. A zabudneš úplne na všetkom, takže... Mě fakt takže baví asi taky tak. Bola tam ešte taká jedna nejvystačila na vec, tom. ty si povedala aj v tom videu, že Tohle je hezká. chyba doktora, že ako Atra teraz vyzerá? Niečo takéto si tam dala? Chyba doktora, to som Že podľa nepovedala. teba, že doktor mal nejak inak poradiť? Alebo Nie, niečo to som podobné? vôbec nepovedala, práve že ja mne sa Povedala, lebo páči. to mám zapísané. To som nepovedala. Oh. To sa budem byť. Mám to Ja som zapísané. práve, že v jednom rozhovore povedala, že to veľmi svedčí. Počúvaj, toto na mňa neskúšaj. OK, dobre. Vôbec, absolútne. Máme Rilka, ale ty si to videla, či nie? No, nie, ani Absolútne. 22 Môžeme si to minútovku? pozrieť kľudne, akože... Ja neviem, o čom hovoríte vôbec. Môžeme. Čo ste robili tie 22-minútové rozhovory pre nás, tak tam to padlo. Bianka sa ma ešte tedy pýtala, že čo hovorím na ten Azrin zo mňajšok momentálny, že ja som išla do takej tej jemnosti a Azra išla do takej tej extravagantnosti a pamätáš si, povedala som sama, som povedala, že sa mi to k nej hodí, že ona je ten typ, ktorý si to môže dovoliť. OK, a Miči, neprehádaš ja sa som so mnou. objektívny, povedala si to, sorry. Atra, zaskočilo ťa to, že mení teraz názor na takéto veci? Ježiši, Sorry, počúvaj. Miči, Ja sorry. ani neviem, fakt, že som- niekto mi také Máško, to je povedala, Flash ani som Kingo. nevidela to video, takže absolútne ja som ani v obraze, že čo Jebe. sa deje. Ukážem ti to po... Ja to chcem vidieť, chcem to vidieť. A ja to chcem vidieť teraz. Potom vám to ukážem, aby sme dlho tu boli. Dobre, Cecky OK. má veľké, áno, to som povedala. Nepovedala Ak si to. narážame na prsia, Ja tak... hovorím, že si to povedala, nič sa Áno, nedeje, však dievčatá. Kreatív ten Však pudra. dobre sú, akože hej. Čo ďalej? ale sú veľké. Babi, čo ďalej? Už tu boxovala, že Mirgová za mňa predvedla, že fantastický. brutálna. Nádherný výkon, naozaj, že to sa mi bol, veľmi že brutál. páčilo. Miška, ja som ti hovoril, že ty podľa mňa tiež si mohla Nebal ukázať sa so pekný mnou, box. ale ne. Tiež si mohla ukázať pekný box. Si spokojná s tým prvým výkonom? Nie Na som, koľko určite percentnej nie si som, určite spokojná? nie som s tým spokojná, pretože ako sa vyjadrila Azra, ten človek, keď tam príde, jednak ten nátlak od tej verejnosti, jednak ten nátlak z toho, že všetci na teba pozerajú, že tam kričia to tvoje meno, že ti tak strašne veria, ty jak strašne chceš ukázať ten krásny výkon, tak tým sa to viacej jebe. Proste vieš, že je to fakt náročné a preto vravím, že mám podľa mňa aj dosť výhodu v tomto, že to není tak dávno, kedy som bola v tom ringu a odosobním sa od toho. Naozaj od rána sa budem pripravovať na to, že tých ľudí si proste musím nejak z hlavy vyventilovať a budem sa snažiť sústrediť len na tú super
Ale napríklad ja vôbec nemám stres tých ľudí, že akože, neviem, je mi to nejak úplne jedno, že tam bude veľa ľudí. Ešte jednu otázku na teba. Áno. Adra, ako si sa cítila po zápase? Po mojom prvom zápase? Ja som sa rozplakala samozrejme, pretože to boli akože extrémne emócie, fakt, že som sa z toho tešila, že som to vyhrala. A podľa mňa pre ženu... Má nejaké zodrené koleňa. Hej, má nejaké zedrené. Asi trénuje zem. Celkovo, takýto bojový šport je, my to inak vnímame ako muži. Že podľa mňa chlapi sú takí, že viac to berú racionálne, my sme také emocionálne, hej, že tam automaticky tam padol pláč, že som to vyhrala, tešila som sa z toho, ale akože pocity boli určite, že som sa tešila, hej. A ten pocit, ktorý som tedy cítila, bol neopísateľný a určite spravím preto všetko, aby som znova cítila ten pocit. A to, čo povedala aj teraz Miška, že tam bola prednedávnom, určite to má nejakú výhodu svojím spôsobom, len zase na druhej strane, že musím na svoju obhajobu povedať jednu vec, že tam fakt, že aj som sa rozprávala, mám veľa kamarátov, ktorí sú že profi zápasníci a tak každý jeden mi povedal, že rovnako cítia tlak, aj keď proste zápasia často, že tam je to fakt, že úplne jedno, že kedy si bol. Ten tlak budeš mať tak či tak. Flexi, aby som sa chcel teba opýtať, že... Tak myslím si jako třeba někdo jako Čepo, že ano, ten tlak tam bude mít, ale umíš se s ním jako líp pracovat určitě, víš co. Tam jako to v tom bude velký rozdíl, jestli nacepeš do prvního, do druhého zápasu nebo do 50. tak si myslím, že tam jako bude lehký rozdíl s tím, jak právě ten člověk si umí pracovat. Takže to jako vliv na to bude mít určitě. Ak by sa ti podarilo poraziť Ondra, vieš si predstaviť, že by si vyzval Števa silnejšiu verziu? Vybavenka? Kámo, akože ja nemám problém s ničím. Keď mi tréner povie, že poďme do toho, dáva to zmysel. Keď už si mi dal túto otázku, tak asi to je nejaký zmysel pre organizáciu. Okay. Tak môžeme ísť do toho, len hovorím, ja sa vždycky radím so skúsenejšími, jak som ja. No, to se bohužel nestane, protože by museli dát do prostřed ringu nějaký schody, nějaký schodiště, takže bohužel s tím nepočítám. Kto ti je sympatickejší z bratov? Obidva sú kokoti, podľa mňa. Ja To nepletí to medzi nimi, tento zápas. Kto tam je? A akože on pre mňa, on vôbec nič. Aj keď spomínal tam, že na zábavy sme chodili, vypínali, ty sám vieš, aké to je. On takýto chalan, keď príde vonka. Ale ja som tiež chodil na zábavy, čo tu vyprávaš? Hneď, ja som sa niekto strážil, pre mňa nie je nič, že to ich zápas. Kámo, a ty, keby si sa zobudila, rozmrazili ťa práve, kokot, jak toho Icemana, ty kokot, však to všetci poznáme tu. Tvoj domu, lebo je hlavou tak, že keď je do ryti v pohode, ja nie. A vonka on je nič, vieš, on môže prísť von a nespraví ani kokot. A ty si všetko more. Medzi nimi dvoma a takýto chalan vonka troch. Za 5 minút vypadá. Čak áno, lebo si... Takýto sme obštievali Feťakov, vieš, pamätáš, ležal kokot na zemi a ja rozkúzal do Feťaka, obšťal som ho. Takýto Feťakov sme obštievali, ty kár. Čo skákal do úplne hocikoho, ty si ho zachraňoval a vypráva, že áno, jasné, lebo máš 300 kg, tak budeš mať výhodu na ulici, ale vieš, ak to je na ulici do piče, že tam môže vyrať hocik, zoberiem tyčku, spolta jebne do hlave. Čo tu vyprávaš? Ale ty môžeš byť. Áno, ty môžeš. Ty si Obelix, ty kokot, ty si Bud Spencer, ty budeš dať Spencerovku. Ja si zoberiem more tyčku z plota, more. Ne, vole, kurva do tady se ptát normálně, ty vole, tak mu nemůžete normálně odpovědět, tak tady asi nechodí, vole, jak se tohle se může normálně odpovědět, ne, kurva, tak si myslím, že jste někdo schopný mu odpovědět normálně, vole, právě já to neptal 40krát, kurva. Pondělí, středa, pátek, neděle. Vždycky večer. No veď, a to je čo za bitku, ty kokot? A ty tam budeš zadu skákať, a to je čo za bitku? a ty budeš zozadu s tyčkou. Toto si ty presne, tvoja partia kokotov. To je čo za bitku? Ja sa s tebou za kotičkou, a ty budeš zozadu po hlave dávať. A ty čo rozprávaš? Počul si sa, čo povedal? Za kotičkou. Čo vyťahuš tyčky? To je čo za bitka? Hlavne, že ty sa lebo si retard, vieš? Však lebo ty nevieš, jak to funguje. Takýto feťak, ako sme ovštívali meste, ako si ty kokot pošťatý, retardovaný. Tam pri kožoch ležal. Ty zozadu. Ty čo za retarda, pozri. Zozadu jebneš popolníkom po hlave. No jasné, tebe. Som v živote nikdy. Toto sú zbrán, toto je zbrán, ty kokot. Toto je zbrán. No jasné, tebe. Som v živote nikdy. Toto sú zbrán, toto je zbrán, ty kokot. Toto je zbrán, že nepotrebujem žiadny popolník. Hej, ty si zbraň. Čistý. Posledná vec je on... Mike Tyson more z oného. No Mike Tyson, no. On dať hočo, zobrať do ruky, to previem. Kámo, zoberte si ďalšieho niekoho, ešte málo vás tu je. Ja som tu Ste dvaja, dobre už sa koptáš, si piči. Tak som tu s ním Udržme tú debatu na Zavolajte gauči. ešte niekoho. Flexo, v pohode, pýtali sa ťa, ja som OK s tým, že sa vyjadril, už to udržme tu na gauči, tú debatku. Otázka na teba, ktorú som mal pripravenú v podstate už na začiatku.
Či nelutuješ, že si ten zápas, sme sa to pýtali, ale znova sa to pýtam, nelutuješ, že si ten zápas zobral, že to je taký troška pre teba horšia pozícia, lebo ja mám pocit, že sa ti aj nepříjemně reaguje na to, čo Flex. Já si myslím, že tomuhle chlapovi to, jak říkám, já fakt vůbec neznám, přísám bohu, není to, vole, bych tady dělal nějakýho fréra, protože znám taky, to Slovák taky, že jo. Takže, jako, koho znám ze Slovenska? Jaroslávika, Fica a Rytmuse. To je všechno, ne, ale tak někdy na mě nevyskočíš teď přes ten Fight Night challenge Instagram, tak s nějaký to video s tím bráchou, ale to jsem nějak nekoukal pořádně. Něco se psem. Ještě resta. A myslím si, že tomuhle frérovi to jenom ublíží, ten zápas. Že mu to nic nepřinese, že mu to jenom ublíží. Může ublížit a myslím si, že jej ublíží. Co, rozprávaš, sa necítiš úplne dobre, komfortne? Aktuálne teraz myslíš? No. Tak pozri, ja neviem, teraz bol som vo fáze chudnutia, teraz som úplne, že v pohode, váha sa zastabilizovala Jo, sa. žolíka. Už teraz je viac ako keby energie vo mne, vieš, že budú, mám ako keby chuť na ňu reagovať, lebo keď si v diete, Dajte mu Xanax. keď ty to poznáš, no, a keď si v diete, ty svetovný kokot, a keď si v diete, Ty ožratý kokot. no, Wow. hnusný kokot, škaredejšie do Ty si toho. najkrajší. Tebe vypadli zuby z toho fetu, ty si ty retard, najkrajší preto máš tie úplne. turecké zuby, som zvedavý, keď sa ti stane kaskam, poď. A ty máš zuby na pičo narodenia. však Ale, však no, vyzerá. ja čo... Chalani, ale mne sa ľúbi ten multitasking, že ty odpovedáš na 4 otázky naraz. To ono. Z toho fetu, Ty si ty retard, preto najkrajší máš tie úplne. turecké... Wow. Keď si v diete, ty svetovný kokot, a keď si v diete, keď si po mne, vieš, že v podstate mám keby chuť na ňu reagovať, lebo keď si... Kámo, kdyby mu volala máma, máma volala, co chce v sobotu jako na oběd, že to není samozřejmě, že bych něco do jeho máme, ale tak samozřejmě o víkendu jezdíš k babičce k mámě na oběd. Co chce teda k obědu o víkendu, kámo, tak Fred by stihnuli zvednout ten telefon, odpovídat moderátorovi, Flex Kingovi a její mámě, co si dá na oběd v sobotu. Diete, Dajte mu Xanax. keď ty to poznáš, no, a keď si v diete, ty svetovný kokot, a keď si v diete, Ty ožratý kokot. no, Wow. hnusný kokot, škaredejšie do Ty si toho. najkrajší. Tebe vypadli zuby z toho fetu, Ty si ty retard, najkrajší preto máš tie úplne. turecké zuby, som zvedavý, keď sa ti stane kaskam, A poď. ty máš zuby na pičo narodenia. však Ale, však no, vyzerá. ja čo... Chalani, ale mne sa ľúbi ten multitasking, že ty odpovedáš na 4 otázky naraz. Áno, toto je môj život. Však lebo je zo mňa piči, bracho. Ja som si Ani ma piči, kokos. no ste vás slyšel to, biela mňa tej kukli. Čo Ty si oblečený jak školník na základke, ty No. pozerám. Čo tu ideš vyprávať, ty kokot. Čiže Zdravím tak, všetkých fanúšikov do Brezna. keď som bol v diete, tak sa to ako To je vaša úplne dalo hamba na ňu reagovať. Brezna toto. 20 Hamba Brezna, kg, zdravím vieš. vás, fans. Zo Štiavnice. Tak zo 20, Šťavnice. Komo, mě píše Oli, hele, máš už ten Fight Night Challenge, že bys to tam dal, za chvilku bych to šel dělat. A já říkám, dokoukávám to a on super. A poslal mi video, jak sedí v baru a jak mu tam dělají drink. Co děláš prdělku? No jo, tomu to asi nepřijíší. Komu mi prostě pošlo. Čum. Prej, hele, už to máš a už bych to chtěl stříhat. A já už to dokoukávám. To je borec. Hamba Šťavnice. Přesně, co na to tak nachče. som musel chudnúť, vieš, že tak on... Takže jestli to je na hovno sestříhaný, tak víte proč. Oli byl u toho nachcenej. O 3 kg schudol na piku, takže pohode. Jasné, však a to je dobrá metóda. To by si mal využiť. Jasné. Konečne by si bol normálny. A preto vychováš ty Konečne by si deti, bol nie? normálny. No, ty vychováš potom deti, nie? Flex, jak si bral to video, čo na teba urobili tú Ale ty si paródiu, že ťa odkiaľ hľadali? koľko zo stredu. Prídu deti, neviem, on teraz fúkané, tak a on sa na to píši, vieš, tak piči. Jak si... Hej, jej to hovor to do Natáča, kamery, nie? natáča. Ideme to hovoriť, reagoval to na zaujíma. to video, čo spravili na teba, tú paródiu. Tešil si sa z toho? Kámo, veď ja mám rád parodie, nebeš, jak horúce stroj. Kámo, sorry, že to přerušuju, to je borec. To, doufám, že to necháš v tom videu, Oli. Za chvíli jedu domů a já nakalenej stříhat cením. Jakože nakalenej potom pojede stříhat. Amo. Uvidíme, jestli dám ještě Long Island. Dělej. A jednoho panáka na cestu. Musí být. Pak to pojede samo. Já se pořád nachče, ty vole, na to stříhání. Dělej! Sú môj obľúbený film, ja parodie milujem. Ja som nikdy nepovedal na ich konte, že Čo si ja mu na piču. napíšu, platím. To iba on vypráva, že toto hejterské pičoviny, 10-ročný fans, bla bla bla. Lebo je hejter, ale ja nie som hejter, kámo, veď ja to uznávam. Tam zakričal Sever Gang, robí mi reklamu po piči. Ja som iba rád.
Nijak sa ťa nedotkol. Nie, čo si, veď to je reklama. Každá reklama. Nijak som sa ťa nedotkol. Áno, ale on si myslí, hej, Nijak som sa ťa nedotkol, veď si museli spať. Oni hejteri toto presne rozprávajú, si myslia, že keď napíšu koment alebo povedia, že sa dotknú človeka, Prezlikám ale sa čo je na vecou... On to vtedy rozprával homosexuálne videá, neviem čo, on není hejter. Ale to som nepovedal, homosexuálne videá. Počkaj. Nie, nepočkám, to si píš, že nepočkám. Ty si pičovinám na hlave. Si homofób, lebo ja keď poviem homosexuálne, neznamená, že sú zlé. Ja, to nie sú zlé, jasné. Ja sa keď poviem, že tvoje hudby sú feťacké, tak to nie je nič na fet. Čo si povedal? Ty si vyprával niečo o fanúšikov, že ma počúvajú deti a také kokotiny, vieš? Čo ma počúvajú, že to je pravda. No tak to je vidieť. A za to, že ja si myslím, že proste hráš v tvojich videách rolu trošku submisívneho homosexuála, tak to len tak... Však on je proste typek, čo ti pičuje a ty sa obraňuješ jak submisívny, tak mi to tak príde, sorry. No. Flexo, koľko si rozdal peňazí na tom face-off? Ja som tedy žartoval, že tam vyťaže inelové, ale... Asi 800 € som tam rozdal. Frajerina. Však aj teraz na koncerte som rozdal nejaké peniaze. Ja sa snažím tým ľuďom vrácať, že... No prdele, tak proč já ho neposlouchám? Já jsem ho třeba v 15 poslouchal do hajzlu. Kámo, kdy bude Flex King v Praze, jestli rozdává prachy, tak jdu. Kámo, koupím si první řadu, budu tam čekat jak ty buchty. Peniaze zo streamu a tak proste im niečo rozdať, vieš. Ondro, myslíš, že to bolo ozaj? Ale to sú sračky, ja som podporil niekoľko ľudí som v živote podporil inými peniazmi ako 800 eurami a on tu ide sa hrdiť. Tak si lepší. Donesie takú, veď dobre, ale ja som nedonesol tam kľúču peniazy a iba, desku do piči a ešte si určite predtým vymenil kontakt, aby mu to vrátili. Dal som tam aj pajdu. Dve pajdy si tam dal. Zastrepeš Ti dám teraz 4 kľúňov, aby si do piči stať. Zastrepeš Bizonek, ty vole, 2 měsíce, to je borec, kámo. Ty běloruský, tam je dobrý kurz, to je pravda, kámo. Tam ti dává, počkej, tam... Ty běloruský, ty se už neplatí, ne? To byla nějaká kauza, že dávali lidem nějaký ty... To je ono? Si to nepamatuju už. Ale to bylo asi ono, to co myslíš, ty běloruský, že to byly nějaký už prošlý jejich prachy, který už ani nebyly, ne? 4 pajdel, aby si šiel jak hejter si z toho presne tam bol koment. Dal som aj pajdu. Rozdal som aj pajdy a ty presne tento hejter vytáhneš tú kokotinu, že tú desku. Tak to ty funguješ, vieš. Tak tam stovky proste. Ja tiež dávam kámo peniaze tam, ale proste keď tých peniazí tak dávaš... Kámo, to je klasika, když ukazuješ ty vole prachy, tak ze spodu dáš tu největší bankovku a ty nejmenší bankovky máš tady, že jo? A když to fotíš nebo když jdeš rozdávat, tak přesně to držíš takhle, aby to bylo, ty pičo, to je 5 000. Ale to, že je jedna 5 000 dole a zbytek jsou 500, 200, to neřekneš. Taky to tak dělám. Viac posielam, nejdem tu ani to hovoriť kam, lebo nechcem byť úplne, že chutnúčky, ty si rozdávať jak ja, ty si proste big sponsor, proste ľudí, dávaš viac, wow. A nehrdím sa tým, vôbec to tam na video. Nehrbíš a teraz si to povedal 9 minút. Ale... Teraz to vravím, ale niekde to nebudem ukazovať. No áno, ale nikde. Ale vieš, čo to je tá sila, vieš? Vieš, čo to ešte splnilo? Aj promo organizácie. No, vieš, video má nejaké views, zasa povie, že Fine Challenge, toto, kamo, to je všetko len content na organizáciu. Ja by som to ináč neurobil, aby som to piči, že by som tam, ale ide aj o content, chápeš? Že buď by som zase inde poslal peniaze, ale povedal som si, vieš čo, rozdám to, vedel som, že to bude mať veľa views, tak som to spravil. To je úplne easy, jednoduchá logika. Pochop, zamysli sa. Marketing, ty kurva, môžete sa niečím zamyslieť. Založ marketingovú firmu. Vymyslel si 2 popiči veci, alebo jednu, že si donesol šlabikár, to celý. To si mesiac pripravoval a toto zamyslí sa na ďalšou vec. Ďakujem vám. Máš ešte poslednú otázku by som mal, že či ste ochotní si po zápase podať ruku. Vôbec, bez šance. Lebo toto ja my si takto pičujeme s Barkým, s kamošmi. Ja viem, ale toto povedal každý Flexo super povedal, že si nepodá ruku a po zápase si podali všetci. A to nie je šlabikár, ty jebo? Uvidíme, čo bude po zápase. To nie je šlabikár, tebe jebe, toto je šlabikár? Je to šlabikár. Tam je iba náš. Však tam je iba náš a tam sú iba... Ty si odišla tiež prvú triedu. Nevadí, ale nechaj tak. Ale on je odborník šlabikár. No hálo, takéto vymalovanky robím aj v škôlke. OK, a mal som pri... A čo som mal na ňu akože dotiahnuť? Slovník cudzích slov, on to nepochopí, on je retard. Marka Aurelia si mal donesť. Počkám, donesol som aspoň obrázky, aby pochopil. Přesně, kámo, já mám na marketing svýho dandu, vole, to je markeťák, hoši, vole, to je. Počkejte, až dneska řeknu Dandovi, Voralkovi, Vohoubě, kámo. Kdo ještě tady dneska střílel? No Ralko, ten jel bomby, ty vole, to byl Magor. Ralko tady furt je, ten blázen, až řeknu, vole, Dandovi, Voralkovi, mýmu markeťákovi, že odved dobrou správu. Vlastne v rámci obrázkov, čo to je za zviera a podobne. Lebo keď mu donesie slovník cudzích slov, on nech piči z toho.
Edo, Ono je rozjebal. more, áno, neviem čo, víš čo, Dobre, ja by ja som- má kokotiny, nevie Ja nič by som iné. už pomaličky Kráča. začal ísť do koncu, lebo Dámy a páni, Prišiel Rauko dámy a kam. páni, ďakujeme vám za to, že ste sledovali Fight Night Challenge s prvým číslom 11 Face Off. Veľmi ostré, ako povedala Azra, tak je tu ten vzduch taký, že budeme sa Koukej, už máme skoro hodinu zpoždění, neotravuj kámo, testíám. vyvetrať, ako sa Kraje. povie, ale ešte predtým, Čuj, ako kolik ste už tady stardali, nasázela ja by som Rauko. veľmi rád poďakoval Porta Cafe za Ten priestory, borec. v ktorých Hezky ukázat, že je malá takhle. Čo ti jebe? Prej, když jsme spolu se nechávali od jedného frajera, co děláš teď? Uťa Fejková práve bola Hezky, pičovina, si hezky, myslíš, ty nejaká vole. hviezda, ale takí, jak ty, prišli a odišli. Hezky, ty Titan vole. Streptora na Taký je život, plný kybel. a taký je život, Takýto a si taký je frajer. život, taký je Ty život. si taký Niekto život. príde, niekto Povedz odíde. znova tú istú vetu, kamo. Hezky. Čo si ty Ty myslíš, čo si, vole, je kamo? to ty kráva. Taký je Ty život. si myslíš, že si nejaký zabijak, alebo čo si? No tak to si píš, že nech som zabijak. Nech ti to To si píš, povedal, že som nech zabijak. ti to povedal, si obyčan mačka. Hej, Si obyčan taška, wow. si obyčan pička. Podrž taška. Áno, si prešli podrž taška. Kopele. Si úplne degeš, kamo. Si úplne srač, obyčajný. Hezky. Môže nedať. Sever Gang! Yes! Sever gang! Aby ťa rezali. Teba rezali base, ty kokos. Pustí! Tebe, jako těším se na tenhle zápas se těším se na... Jako tohle je to, co mě zajímá na té kartě. Ty holky mě taky zajímají, ale jestli je to fakt domluvený, že to jsou kámošky, jak to je na piču. Flash King mě zajímá s tím a zajímá mě... White Gypsy versus Dekish a jo, ten Pirát by taky mohl být dobrý, takže na to zase těšíme. Potom je tam vlastně ještě, kámo, na to se budeme koukat příště, to vyjde jako další, to je ten face-off, akorát tohle je dvojka, myslím, nebo tohle je jednička a tam to je dvojka, nějak tak to je, nechci kecat. A tam je ten Samir s tím týpkem, s tím reperem, co šel proti tomu Matěji z Leopoldova, jak vyhrá proti němu minule, jak jdou proti těm dvou, jak tam jsou ty dva obrovský týpci. Takže to nás čeká příště a tam si myslím, že to bude taky vyhrocený, protože mi přišel, že ten Samir je s nima vyhrocený a na ten zápas se kurva těším. Dva obrovský chlapy proti ním jako fakt kurva dobrý zápasník, ale který má k sobě prostě repera. Což jako si myslím, že bude fakt kurva zajímavý, takže na to budeme koukat příště, puso, jo? Buď ready.